Takže vítam vás pri mojom videu, ktoré je vlastne špeciál za 50 odberateľov. Chcem vám poďakovať. Je to síce ešte malá hranica, ale ja si to aj tak vážim. A ako špeciál za 50 odberateľov som sa rozhodol, že vám natočím, respektíve vám ukážem, akými zapalovačmi odpalujem a aké mám. Tak teda začneme. Ako prvý tu mám tento JET 1300C, je to triskový zapalovač. Objednával som ho z AliExpressu, stál približne 3 €, tu sa dá aj zamykať. To dobrý zapalovač, bez problémov sa s ním dá hocičo zapaliť. Takže na petardy najlepší, na tie petardy, ktoré sú ešte so sierou, tam sú tie triskové zapalovače úplne super. Ďalej tu máme takýto, tiež triskový, tento je z eBayu, stál približne tiež 3 €, tento má až 3 trisky. Jediná jeho nevýhoda je, že musí sa viackrát s ním zašťukať, aby išiel, že nejde hneď. Ale keď sa spustí, tak to stojí za to. Ale myslím si, že to môže byť aj olejom, ktorý je tam už starší v ňom, takže je možné, že preto nechce naskočiť hneď, alebo ho treba iba zahriať. Ďalej tu máme takýto zapalovač, tiež triskový, tento je z AliExpressu. Tento stojal okolo 2 €, je veľmi dobrý, som s ním spokojný za tú cenu. Bez problémov chytá na prvýkrát. Ešte mám objednané ďalšie 2, lenže ešte mi neprišli, takže vám ich ešte ukázať nemôžem. Tiež sa dá tuto zatvárať, má viečko. A nakoniec tu máme takýto klasický zapalovač, on je o niečo väčší. Tento som si kúpil na dovolenke v Taliansku, keď som zistil, že stojí iba 1 €, tak som vedel, že ho musím mať. Je to klasický zapalovač, ale chcel som ho hlavne preto, že má na spodku svetlo. Takže paráda. A za tú cenu sa naozaj oplatil. Takže sú to síce len 4 zapalovače, ale ešte z týchto mi teda pribudnú ďalšie 2 a myslím si, že z tých triskových zapalovačov to na Silvestra úplne stačí. Takže ja vám teda ešte raz ďakujem za tých 50 odberateľov. Zároveň ďakujem aj za zhliadnutie tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Určite môžete dať odber, like, ma poteší. A ďakujem za pozrietie videa a vidíme sa pri ďalšom videu.